Máte doma auto? Ak ste odpovedali áno, určite sú vám známe pojmy ako emisná a technická kontrola. Máte doma krb, kachla alebo kotol? Ak ste na túto otázku odpovedali rovnako pozitívne, vedeli ste, že tu máme obdobné povinnosti? Poďme sa spolu pozrieť na to, čo nám hrozí, ak ich zanedbáme. Stačí pár zanedbaných povinností a už je oheň na streche. Požiare spôsobené tepelnými spotrebičmi, komínmi alebo dymovodmi tvoria približne 7% z celkového počtu požiarov na Slovensku. Možno si poviete, že to číslo nie je veľké, za predpokladu, že sa netýka vás. Tak z hľadiska požiarovosti za uplynulý rok 2024 vzniklo 515 požiarov, vykurovacích telies, komínov, dymovodov. Čo sa týka príčiny vzniku požiarov, tak väčšinou išlo o vyhorenie sadzí v komínoch, poruchy vykurovacích telies, ale takisto aj poruchy dymovodov. Mnohým požiarom sa dá predísť práve zabezpečením tej pravidelnej kontroly a predovšetkým čistenia komínov. Čiže keď mám spotrebič na tuhé palivo, tak používať palivové drevo, to, čo je na to určené, vysušené a nie žiadne kusy nábytkov, ktoré v mnohých prípadoch môžu zaniesť túto spalinovú cestu. Je povinnosť majiteľa objektu si dať vyčistiť komínové teleso. Každé 4 mesiace by mala prebehnúť pravidelná kontrola komínového prieduchu a dymovodu. Naša legislatíva umožňuje, že si to môžu urobiť aj občania sami, ale doporučujeme, aby zverili to čistenie odborníkovi, nakoľko on má profesionálne náradie. Spotrebič čistíme v lehotách uvedených v návode na obsluhu. Ak nám táto informácia chýba, potom ho čistíme v rovnakých lehotách ako komín. Ak zabudneme na pravidelné kontroly, údržbu a čistenie, môžu nás neskôr prekvapiť vyššie náklady na opravy či odborné zásahy. Navyše, ak pri poistení nehnuteľnosti alebo domácnosti proti požiaru tieto povinnosti zanedbáme, poisťovňa nám môže v prípade škody poistné plnenie znížiť alebo úplne odmietnúť. Dodržiavanie správnych zásad a techník nám pomôže znížiť množstvo znečisťujúcich látok vypušťaných do ovzdušia. Znečistené ovzdušie spôsobuje predčasné úmrtia a vážne ochorenia. Na Slovensku patrí vykurovanie domácností medzi hlavné zdroje znečisťovania ovzdušia. Toto môžeme spoločne zmeniť. Na ďalšiu vykurovaciu sezónu sa pripravte včas. Kontaktujte kominára, skontrolujte si stav techniky a nákupte si vhodné palivo. Predídete tak nadmernému znečisťovaniu, stratám tepla a požiarom. Moje meno je Katarína Mičáková a ako manažérka kvality ovzdušia pôsobím v rámci Trnavského kraja. Moje kontaktné údaje nájdete na našej webovej stránke www.popular.sk.